Dá sa to nejak urýchliť? Urýchli sa to práve novelou zákona o verejnom obstarávaní, ktorá bude od 1. augusta platiť. To znamená, že tým pádom ideme s takými pravidlami pre verejné obstarávania, ktoré urýchlia procesy čerpania eurofondov a zároveň budeme aj dostatočne atraktívni na to, aby sme mohli čerpať ďalšie finančné nástroje, ako sú napríklad cez nadnárodné alebo medzinárodné programy Interreg, kde v súčasnosti máme objem asi 576 miliónov eur. Na začiatku volebného obdobia ste hovorili, že to chcete tie peniaze nejako presmerovať viac do regiónu, na regióny. Čiže akým spôsobom, odkedy toto bude fungovať? To už platí. My sme povedali, že do územia dáme v tomto volebnom období minimálne 2,3 miliardy eur. Za 8 mesiacov sme územiu posunuli už viac ako 1 miliardu eur. Takže ideme v tom trende. Pán Kaliňák, čo hovoríte na to, že do 1. júla si nesplnili svoje úlohy dve ministerstva? Ministerstvo vnútra a hospodárstva nevyhlásili výzvy na energetickú obnovu budov a rovnako centra zdieľaných služieb. Centra zdieľaných služieb máme dohodu, a to takú, že do konca septembra pôjde prvá výzva cez rezort vnútra, druhá výzva pôjde od nás do konca tohto roka, pretože to bude výzva, ktorá bude integrovať plán obnovy a eurofondy. Teraz z tohto pohľadu ideme presne podľa harmonogramu, ktorý sme potrebovali. Aj preto diskutujeme s územím, ako presne nastaviť samotnú výzvu, lebo jedna vec je získať peniaze na zriadenie centier a druhá vec, centrum zdieľaných služieb má zmysel vtedy, ak dáme aj peniaze na platy a mzdy zamestnancov. Ale pri tých efektívnosti verejných budov, pri tých zelených záležitostiach, tam dokonca hrozí väčšia sankcia ako samotná alokácia. Bavíme sa o pláne obnovy, alebo plán obnovy? Z hľadiska plánu obnovy to je otázka na vicepremiéra Kmeca, na ministerstvo hospodárstva. K tým centrám vzdialených služieb, pokiaľ viem, tak samosprávy už dali nejaké návrhy na ministerstvo vnútra, čiže skúsme ten itinerár nejaký časový priblížiť. Do konca septembra prvá výzva z plánu obnovy na zriadenie kancelárií, do konca decembra výzva už nie z plánu obnovy, ale z eurofondov na mzdy pre zamestnancov v centrách zdieľaných služieb. Kedy by tie centra mohli fungovať? Pre nás je ideálne, aby fungovali od 1. januára vzhľadom k rozpočtovému roku, aby sme ich zriadili minimálne 22 na úrovni 19 najmenej rozvinutých okresov. Očakávate aj nejaké úspory, čo sa týka rozpočtu? Očakávame úspory v každom najmenej rozvinutom okrese, pretože si ušetria prevádzkové a mzdové náklady. Zároveň ich budeme kvartálne vyhodnocovať tak, aby sme si po 3 rokoch mohli povedať, že toto je presne ten spôsob, ktorý sme potrebovali na samosprávu a potom sa ich pokúsime preklopiť s vychytaním všetkých chýb, ktoré môžu vzniknúť na území celej republiky. Ďakujem. Ďakujem.